išli po mňa gaďové po tuk-tuku. 43, hej, že by mal Adrián. Však by ho prevalilo, keby fúkalo. Jedna jediná z vás sa trafila do presného časového údaju a Sabina to rozhodne nie je. Adrián, otoč. Vo futbale. Chápete? Čo, že vodonož by bol? Dofúkával by lopty, či čo, nerozumiem. Že práca. Práca vo futbale. A čo bolo pred 8 rokmi v Dubaji? Však tam ešte nič nebolo, tam boli iba ťavy. Michaela, ty kedy chodíš spať? Ja okolo 8-9 je dosť skoro. Ráno? Večer. Nič mi nenapadlo momentálne. A si tu s nami? Prepač, Miši, ja to tak dorovnám, aby to bolo ako, že máte rovnako so stabilmi. Máš dajme tomu, že je to preto. No na tehu, to je ten, u ktorého nakupuješ ty, tie Versace veci. Koľkými cudzými jazykmi rozpráva Adrián? Vrátanie slovenčiny? No, To nie je cudzí. Cudzími jazykom. ale ešte otázka čeština. Čeština sa tiež neráta. Neráta sa, hej. Nie. Dobre. Miška, odstrihnem teba, lebo ona má len 2. Mala som ťa eliminovať. A máš kriedu, lebo mala si tam niečo napísať, mám ti podať? Aha, máš. Aký najzaujímavejší darček dostal Adrián od ženy? Tak, aby sme to mohli, ale vieš, do telky dať. Ty viete, jak to je podľa nosa, spoznáš. S ktorými dievčatami z Rúže pre nevestu sa Adriánovi už sníval sen? Spolu naraz? 4 milióny není tak veľa. Na to, aby ste mali zlaté kľúčky, tak taký dom stojí tak 15 miliónov, viem to. Môj ex takom býval. Je toto priestor na odplatu? Áno. Jupi. Koľko vajíčok Adrián jedáva na raňajky? 3? Takto podvýživeného by si ho vypustila do práce? Takéto kladivo má podľa mňa.